Môže 10 dobre investovaných eur vrátiť klimatizácii vo vašom aute výkon ako v prvý deň? A čo ak by riešenie stálo úplne 0 eur? Mnoho ľudí si myslí, že musia ísť do servisu hneď, ako klimatizácia nechladí tak ako predtým, ale to nie je pravda. Je to často zámienka, ktorú používajú neseriózni mechanici, aby vám naúčtovali zbytočné opravy. V tomto videu vyvrátim najrozšírenejšie mýty a odhalím vám 11 neznámych trikov, ako premeniť váš dusný interiér na skutočnú mrazničku. A na konci vám prezradím 3 chyby, ktoré by ste so svojím klimatizačným systémom nikdy nemali urobiť, ak nechcete skončiť s účtom na 2000 eur. Poďme na to. Tip 11. Vyčistite kondenzátor. Klimatizácia v aute funguje podobne ako tá domáca. Mení teplý vzduch na studený. Kondenzátor je v tomto procese kľúčový. Odvádza teplo z chladiacej kvapaliny, aby udržal v interiéri chlad. Ak kondenzátor už neplní svoju funkciu správne, môže byť poškodený, ale väčšinou je jednoducho zanesený nečistotami. Umiestnený v prednej časti vozidla, hneď pred ventilátormi, počas jazdy neustále nasáva nečistoty, lístie a hmyz. Vplyvom tepla, ktoré kondenzátor vyžaruje, sa tento hmyz prilepí na povrch, čo blokuje odvádzanie tepla. Výsledok: interiér sa zahrieva a kompresor je nútený pracovať oveľa tvrdšie, než by mal. Ak kompresor zlyhá, oprava stojí v priemere 1200 eur. Aby ste sa tomu vyhli, pripravte si prúd vody a mäkkú kefu. Najprv nechajte motor niekoľko minút vychladnúť, pretože kov je extrémne horúci. Potom použite prúd vody s miernym tlakom, aby ste uvoľnili čo najviac nečistôt, a následne použite kefu na odstránenie hmyzu a odolných usadenín. Po dokončení nechajte kondenzátor úplne vyschnúť, než sa vydáte na cestu. Okamžite pocítite rozdiel, ale čistenie sa tým ešte nekončí. Tip číslo 10. Uvoľnite prívod vzduchu, klimatizácie. Tu je tip, ktorý nielen zlepší účinnosť vašej klimatizácie, ale aj kvalitu vzduchu, ktorý dýchate. Prívod vzduchu, ktorý sa nachádza na spodnej časti čelného skla, je miesto, cez ktoré vaše auto nasáva vonkajší vzduch na ochladenie interiéru. Ak pravidelne parkujete pod stromami alebo jazdíte po nespevnených cestách, listy a hlina môžu tieto prívody vzduchu upchať. Bez pravidelného čistenia tieto nánosy zadržiavajú vlhkosť. A viete, čo sa množí na tmavých a vlhkých miestach? Presne tak. Takže ak vaša klimatizácia zle fúka a vnútri cítiť nepríjemný zápach, toto je prvé miesto, ktoré treba skontrolovať. Spôsob čistenia závisí od toho, či je v kabíne cítiť zápach plesne alebo nie. Ak je vzduch v poriadku, jednoducho odstráňte viditeľné lístie a nečistoty. Ak však máte podozrenie na prítomnosť plesní, postupujte takto. Nastavte ventilátor klimatizácie na najnižšiu rýchlosť a otvorte okná. Potom nastriekajte dezinfekčný prostriedok na klimatizáciu priamo do nasávania vzduchu, ktoré vedie k ventilačnej skrini. Ventilátor nasaje prípravok cez okruh a odstráni baktérie, ktoré sa skrývajú v potrubí. Nezabudnite pred začiatkom vybrať kabínový filter, aby bola operácia účinná. K tomu sa vrátime v 5. tipe. Keď to budete mať hotové, poďme do interiéru vozidla pre ešte dôkladnejšie čistenie. Tip číslo 9. Pred odchodom vypustite horúci vzduch. Existuje veľmi rozšírený mýtus, ktorý vás môže stať zbytočné peniaze, predchladzovanie klimatizácie. Keď je horúco, veľa ľudí naštartuje auto a nechá klimatizáciu bežať 10 až 15 minút pred odchodom v nádeji, že ochladia interiér. Technicky to funguje, ale je to veľmi neefektívne. To predčasne opotrebováva kompresor a spotrebúva viac paliva. V skutočnosti môže nechanie motora bežať na voľnobeh so zapnutou klimatizáciou spotrebovať až 2 litre benzínu za hodinu. Múdrejší spôsob? Nastúpte do auta, nastavte klimatizáciu na plný chlad a otvorte všetky okná. Nechajte ich otvorené asi 15 sekúnd, kým sa klimatizácia spustí, a potom prepnite ventilátor na maximálnu rýchlosť. Ako náhle začnete cítiť chladný vzduch, okamžite vytiahnite predné okná, zadné okná vytiahnite takmer úplne hore a nechajte len malú medzeru. O 15 sekúnd neskôr ich môžete úplne zatvoriť. Keď je interiér vychladený, tu je bonusový tip, ktorý by mohol zmeniť spôsob, akým jazdíte počas horúčav. Tip číslo 8. Použite tlačidlo recirkulácie vzduchu. Je to jedna z najmenej pochopených a najnesprávnejšie používaných funkcií klimatizačných systémov. Niektorí vodiči si dokonca mýlia jeho symbol so značkou pre otáčanie alebo šípkou na zrušenie. Tento malý gombík sa však počas letných mesiacov môže ukázať ako veľmi cenný. Pri bežnej prevádzke klimatizácia nasáva horúci vzduch zvonku, aby ho ochladila. Ale pri veľmi vysokých teplotách má problém ochladiť ho dostatočne rýchlo. Práve tu prichádza na rad recirkulácia vzduchu. Namiesto nasávania vzduchu zvonku opätovne využíva vzduch, ktorý je už v kabíne ochladený. Hlavnou výhodou je, že sa auto ochladí oveľa rýchlejšie.
Tento gombík však umožňuje aj zablokovať nepríjemné pachy zvonku. Napríklad v dopravných zápchách zabraňuje výfukovým plynom a znečisteniu preniknúť do kabíny. Ďalšou výhodou je, že znižuje spotrebu paliva. Niektoré odhady naznačujú úsporu približne 10%, pretože klimatizačný systém nemusí pracovať tak intenzívne. Taktiež to odľahčuje elektrický motor ventilátora, čo môže predĺžiť životnosť vašej batérie. Jedinou nevýhodou je, že vzduch prúdi do zadnej časti kabíny o niečo horšie. Ak máte cestujúcich vzadu, je preto lepšie nechať túto funkciu vypnutú a uprednostniť nasledujúci tip. Tip číslo 7. Vymeňte kabínový filter. Tu je ďalší konkrétny tip, ktorý vám môže ušetriť peniaze na viacerých úrovniach. Kabínový filter zachytáva škodlivé znečisťujúce látky skôr, ako preniknú do vášho auta. Prach, peľ, jemné častice, nepríjemné pachy. Zachytáva tiež nečistoty, ako sú malé listy alebo štrk. Kvôli tejto úlohe sa pomerne rýchlo zanesie a keď je upchatý, klimatizačný systém musí vynaložiť oveľa väčšie úsilie, aby rozprúdil vzduch. Ešte horšie je, že upchatý filter sa môže stať zdrojom plesní a baktérií. Väčšina filtrov s aktívnym uhlím je navrhnutá na výmenu každých 15 až 20 tisíc kilometrov, ale je zbytočné platiť automechanikovi za úkon, ktorý zvládnete sami. Je to veľmi jednoduchá úloha, ktorá trvá menej ako 5 minút. U veľkej väčšiny novších vozidiel sa kabínový filter nachádza hneď za odkladacou schránkou. Návody nájdete jednoducho online alebo vo svojom používateľskom manuáli. Za približne 20 eur ročne môže táto výmena výrazne zlepšiť výkon vašej klimatizácie. Tip číslo 6. Parkujte v tieni alebo používajte slnečnú clonu. Vedeli ste, že interiér vášho auta môže dosiahnuť teploty oveľa vyššie, než aké sú namerané vonku? Pri vonkajšej teplote 27 stupňov môže teplota v kabíne vystúpiť na viac ako 47 stupňov za pouhých 40 minút, ak je vozidlo vystavené priamemu slnku. Výsledok. Keď sa snažíte ochladiť interiér, klimatizácia musí pracovať dvakrát tvrdšie, čo viac zaťažuje kompresor, urýchľuje vybíjanie batérie a zvyšuje spotrebu paliva. Pri veľmi vysokých teplotách môže klimatizácia spotrebovať až o 20% viac paliva v porovnaní s miernejším počasím. Najjednoduchšie riešenie – zaparkujte v tieni hneď, ako je to možné. Po hodine na slnku môže teplota v interiéri presiahnuť 38 stupňov. S clonou proti slnku umiestnenou na čelnom skle môžete túto teplotu znížiť takmer o 20 stupňov. V kombinácii s parkovaním v tieni nebude musieť váš klimatizačný systém pracovať tak intenzívne. Slnečnú clonu nájdete v akomkoľvek obchode s autodoplnkami alebo online za menej ako 10 eur. Naozaj nie je dôvod si ju odoprieť. Tip číslo 5. Doplniť chladivo. Vedeli ste, že chladivo vo vašom aute, nazývané aj refrigerant, sa neopotrebúva a technicky môže vydržať do nekonečna? V dokonale tesnom okruhu by ste ho nikdy nemuseli doplňať. Ale tu je problém. Dokonale tesný klimatizačný okruh je v priebehu času takmer nemožné zaručiť. S pribúdajúcimi rokmi vždy nakoniec unikne malé množstvo chladiva. Ak únik nie je veľký, stačí ho len doplniť. Náplň si môžete kúpiť za menej ako 10 eur. Ak však pôjdete do servisu, niektorí mechanici využijú príležitosť a odporúčia vám opravu kondenzátora alebo iné zbytočné zásahy. Aj bez neprimeraného navýšenia cien vás jednoduché doplnenie klimatizácie v servise môže stáť až 300 eur. Lepšou možnosťou je kúpiť si DIY súpravu na doplnenie za približne 40 eur a urobiť si to sám. Je to jednoduchý proces, ktorý si vôbec nevyžaduje zásah technika. Len si dajte pozor, aby ste kúpili R134A namiesto R1 234 IF. Ten druhý je síce o niečo šetrnejší k životnému prostrediu, ale stojí približne 20 krát viac. Starší typ funguje veľmi dobre a neníči ozónovú vrstvu. A neskôr v tomto videu vám prezradím častú chybu, ktorá by mohla urýchliť úniky vašej chladiacej zmesi. Tip číslo 4. Skontrolujte chladiacu kvapalinu. Tu je prekvapivý fakt. Chladiaca kvapalina priamo nechladí interiér vášho vozidla, ale jej nedostatok môže spôsobiť, že vaša klimatizácia prestane fungovať. Mnohé moderné vozidlá sú totiž naprogramované tak, aby automaticky vypli kompresor klimatizácie, ak sa motor začne prehrievať. A nedostatočná hladina chladiacej kvapaliny je jednou z hlavných príčin prehrievania. Ak sa kompresor automaticky nevypne, vaša klimatizácia môže začať namiesto studeného vzduchu fúkať teplý. Takže, ak ste už dlhšie nekontrolovali hladinu chladiacej kvapaliny, teraz je ten správny čas sa na to pozrieť. Tip číslo 3. Uistite sa, že vaše ventilátory fungujú. Kým máte otvorenú kapotu, využite príležitosť a skontrolujte, či sa vaše chladiace ventilátory správne točia. Hneď za mriežkou chladiča sa nachádza kondenzátor, potom radiátor a nakoniec chladiace ventilátory.
Spomeňte si na to, čo sme videli skôr. Úlohou kondenzátora je odvádzať teplo z chladiaceho média. Ventilátory mu pomáhajú tým, že fúkajú vzduch na kondenzátor, aby toto teplo rozptýlili. Ak sa ventilátor pokazí, kondenzátor už nemôže plniť svoju funkciu a klimatizácia prestane správne fungovať. Väčšina vozidiel má dva. Ak sa točí len jeden, klimatizácia môže ešte chvíľu fungovať, ale nie dlho. Dobrou správou je, že sa to dá ľahko skontrolovať. Naštartujte motor, zapnite klimatizáciu na maximum a počkajte asi 5 minút. V tomto momente by sa mali oba ventilátory otáčať. Ak je potrebné vymeniť jeden alebo oba, vyhnite sa originálnym dielom u predajcu. Počítajte s cenou medzi 300 a 500 eurami. Radšej hľadajte ventilátor s ekvivalentnou kvalitou medzi náhradnými dielmi za menej ako 100 eur. Ak oba ventilátory fungujú správne, zostávajú ešte dve posledné veci na kontrolu, než prejdeme k bonusovému typu. Typ číslo 2. Skontrolujte remeň príslušenstva. Ak jazdíte na vozidle s vysokým počtom najazdených kilometrov, tento jediný typ vám môže ušetriť až 2000 eur za opravu klimatizácie. Remeň príslušenstva, nazývaný aj drážkový remeň, spája kompresor s motorom. Ak začne preklzávať, kompresor sa už neotáča správnou rýchlosťou, vtedy už nedokáže správne chladiť interiér a hrozí mu prehriatie až do úplného zničenia. Aby ste sa vyhli takýmto nákladným opravám, zvyknite si pravidelne kontrolovať svoj remeň. Hľadajte viditeľné praskliny na povrchu. Ak sa zdá byť uvoľnený, ak preklzáva alebo ak počujete pískanie, je čas ho vymeniť. Nový remeň zvyčajne stojí menej ako 60 eur, čo je zanedbateľná suma v porovnaní s výmenou nefunkčného kompresora. Typ číslo 1. Prečistite vypúšťaciu hadicu výparníka. Vo vnútri vášho auta kondenzát, ktorý sa tvorí na výparníku, odteká do vypúšťacej hadice, prechádza cez prepážku a kvapká pod vozidlo. Časom sa táto hadica môže upchať plesňami, nečistotami alebo usadeninami, čo spôsobí, že voda začne vytekať do kabíny a môže dokonca spustiť automatické vypnutie systému. Upchatá hadica tiež podporuje množenie baktérií a vznik zápachu. A samozrejme, upchatý odtok bráni klimatizácii v správnom chladení. Aby ste to vyriešili, choďte pod vozidlo a nájdite vypúšťaciu hadicu, zvyčajne je to malá gumená hadička, ktorá vyčnieva pod prepážkou. Potom použite stlačený vzduch, vysávač na mokré a suché vysávanie, alebo dokonca pevný drôt na uvoľnenie upchatia. Aby ste predišli tomuto problému, každých pár mesiacov nalejte do hadice asi pol pohára bieleho octu, čím zabránite tvorbe plesní. Tento jednoduchý úkon udržiava odtok v dobrom stave a zaručuje prúdenie čistého a sviežeho vzduchu. Teraz, keď už viete, ako premeniť svoje auto na chladničku, tu sú 3 chyby, ktoré by ste so svojím klimatizačným systémom nikdy nemali robiť. Prvá drahá chyba – vypínanie klimatizácie na celé týždne. Chápem, že pri cenách paliva sa snažíme šetriť všade. A vypnutie klimatizácie sa zdá byť jednoduchým spôsobom, ako znížiť výdavky. Preto mnohí vodiči radšej otvárajú okná aj počas horúčav. Ale hoci tento zvyk umožňuje ušetriť pár eur týždenne, môže viesť k oveľa drahším opravám. Poprvé, ak klimatizáciu pravidelne nespúšťate, dochádza k vysychaniu vnútorných tesnení okruhu, ktoré následne začnú prepúšťať. Po druhé, kovové časti kompresora môžu v dôsledku dlhej nečinnosti začať korodovať. Bez ohľadu na ročné obdobie, v lete či v zime si zvyknite nechať klimatizáciu bežať aspoň niekoľko minút týždenne. Druhá drahá chyba, nesmerujte výduchy klimatizácie priamo na seba. Ak chcete, aby bola vaša klimatizácia čo najúčinnejšia, vyhnite sa smerovaniu výduchov vzduchu priamo na seba. Aj keď sa vám tvár ochladí rýchlejšie, vzduchu trvá dlhšie, kým cirkuluje v celom interiéri, čo plytvá palivom. Navyše, prúdenie studeného vzduchu priamo na pokožku a hrdlo môže spôsobiť podráždenie a vysušenie, čo naozaj nie je ideálne. Pre dosiahnutie optimálneho výsledku nasmerujte bočné vetracie otvory na okná a stredové vetracie otvory na strop. Týmto spôsobom sa vaše auto ochladí rýchlejšie, spotrebuje menej paliva a vyhnete sa drahým opravám. Zároveň zlepšíte kvalitu vzduchu v interiéri, obmedzíte množenie baktérií a ochránite zdravie svojich pasažierov. Tretia drahá chyba – preťaženie klimatizačného okruhu chladivom. Mohlo by sa zdať, že pridanie väčšieho množstva chladiva spôsobí, že klimatizácia bude chladiť viac, ale preťaženie môže naopak spôsobiť vážne škody. Nadbytok chladiva zvyšuje tlak v okruhu, čo môže viesť k zlyhaniu kompresora a veľmi nákladným opravám. Vždy používajte súpravu na doplňanie vybavenú manometrom a dôsledne dodržiavajte úrovne tlaku odporúčané výrobcom. V prípade pochybností je lepšie zveriť túto operáciu odborníkovi. Jednoduchá chyba sa môže zmeniť na účet vo výške viac ako 1000 eur.